Takže vybitá baterka, presunuli sme sa medzičasom do zlotého grunu. Premiéra. Tuto Vasko nás rozťahne, on tu už bol. Dúfam. Takže som zvedavý. Máme 2 hodiny na to naskakať tieto srandičky. Takže uvidíme, čo sa podarí. Toto je tak schované tu v lese, to je v pohode, ale hore nás asi odpukne z tej lúky. Dobre, takže dáme si teraz hang time, čo je v podstate najviac asi skákacia na tuna. Už sme si ju raz dali, skontrolúvali a teraz by to chcelo dať si to normálne a naraz. Ale keďže fučí jak pridrbané, tak to bude zábava. Boha, ale fúka extrémne. Tento vrch je troška trápenica. Sekol! Stebapík. Ďalší stebapík. Yeah. Sharkfiník. Tu je takáto séria, lavičia. Oh! Oh! Jemná hranička. Step down, kopavý. Toto, neviem. Pohoda. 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 Lavička. Ďalšia lavička. On-off. Ledva hore. Malý drop. OK. OK. Pauza. Aha, to je krátke. Aj to je krátke. Aha, na zem. Dobre. Teraz či si dobre pamätám. Lavica. Tyrtova. Teraz drobný gepik. Teraz na ten monster. Skočíš a ideme. Hopa, easy, easy. Yes. Takže dropček, taký easy. Pekné kopáčiky dirtové. Do mlčáku. Suchý negnečík. Natočíme aj Váskovi. Vaskilius! Krásne! Požontek! Yes! Tu sa niekde prejazďuje a ide sa toto. Aha. Let's go! Yes! Wow! Jaký predoček, ty. Pekne a teraz vymekol, teraz doseka. Aha. Dáme si to zase do vetríku. Kokot. Skočil som.
Žum do klopky, skoro. Hopy. Šesťcesťák. Wow. Tak si to tu završíme týmto skill zone Norchorom. OK, sorry. No musím povedať, že za ten krátky čas tu sa mi to veľmi zapáčilo v tomto grúni. A určite sa sem niekedy musíme zvrátiť. Aha. Aha, ty kokos. To je temné. Ani nie. Každopádne späť k tejto lajničke. Veľmi super jump liney. Veľmi dobre postavené podľa mňa. Vychádza to krásne. Hlavne nikto netreba brzdiť. Takže odporúčam. Akurát tuto tvrdia všetci, že stále fúka. Yes! OK. Takže za mňa asi toľko. Trošku slabšie jazdenie, čo sa týka nejakých trikov, pretože čaká nás tá Kanada. A už to proste držím safe. Dojdite si toto pozrieť, stojí to za to. 72 hodín v kuse. Pálo si takto krásne opral dres. Je 8.04. Toľko to múch vyvalen okolo hovna a potom ešte okolo Pala. Počkaj, na to, že teraz jeho, hej. Pozri, Oli nemá nič. To všetky muchy doleteli iba od Pala. Takže ďalší deň 8.12. My už máme druhý trail a ideme trail s názvom Pita. To je taká Pita. práska v štýlu Enduro, Polska. OK. Double Black Diamond. OK. Že vraj je tu voľaký gapček na začiatok. Easy. Mám. Ideme, ne? Pita. Kokos, dobré. Featurinky. Aha. Je také isté. Takže znova. Tak pokus číslo 2 dáme ľahší prevod. Nech môžeme z klopky troška. Dobrá zápierka. Čo, bude hraná, nebude hraná? Poď. A, bola hraná, že? No to bola viacej hraná. Takže Vásko, pokus číslo 2. Čo, bude hraná, či nebude hraná? A bola hraná.
Poď, poď. Vyzeralo to lepšie. Ale sem ty kokos aj takto buch. A však to je hovno, to len spadneš. Celkom zaujímavá fičúrka. Sklopky tam, do kríku. Ale ty, hlavne pozor na ten pen by som si dal. No. Vasko nám to tu otvorí. Poď. Jo. Kokos, to je frajer. Endurový špeciál. Let's go. Easy. Poď. Pekne, poď. Dobre. Toto bolo úplný, ty kokos. Preďačí, že si pomaly, ale. Pomaly? No, mali sme pocit, že Ja som mal pocit, že sme tu rite nám skvňasalo. Mám to na to. Oh! Oh! Dobre. Dobre trio, kere došlo z dola. To je čo? Tak sme išli na oči zas, no. Wow. Boha, to jakú stopu zase. Výborne. Ale ne! Ale ne! Čo môj? Čo ťa vyhosilo, ty kokos? Počkaj, lež tam. To ťa nemohlo takto prevesiť. Ale rajdy máš do X-Upu rovno pripravené na auto. A dobre? V pohode? Kokot. Si sa smial, tak som ani nezastal, lebo kebyže zasne, tak sa nepomiem. Počkaj. Ja som kúkal, že keď sa upracem. Kokot. Si ostal ležať, lebo Dobre. si ešte ublížil, kebyže sa šperáš. No. Počkajte chvíľočku, akože ono je to v pohode, ale nechoďte moc rýchlo. Čo si zrobil? Ty si spomalil a mňa štorclo cez predne. Aha, takže to zás moja chyba. Tvoja chyba, no. Áno, áno. A tie vrchné hopečky, ten tretí ma prekvapil. Mám pod postelou novú vidlu. Jo. Ďalší pán, poďme. Tak si pekný. Easy. Ale trafil som ten koreň, že? Jo. Takhle som spokojný. Dobre, dobre. Jo. Až do matere. Prage. Fascinuje ma, jak Vasko si všetko pamätá, že kde čo je a mne to príde, že jazdím furt ten istý trail. Aha, to sú takéto hovenka. Na zem. Na spacku. Dobre. Dobrá prašenica. Dobrý kameň si mi hodil, ďakujem ti. Čo tento kameň? To je asi na to. Dobre. Som si uveril.
kokot, double dropik. Wow! Dobre sme sa tam odrbali všetci. Každý jeden to otiploval, ale... Tak mohol tam byť iba ostrý kameň, najprv dáš... Zubárska robota. Pán Zubár, prepáčte, že som minul váš knot. Akože Amalgámový knot. veľmi je mi to ľúto. Budeš za storku. 2 knoty za... Ach bože. Za jeden trail. Kámo, to sú dentálne knoty, to vieš, koľko Dentálne to stojí? knoty. A to prepláca poisťovňa. Krista Boha. Ak máš poisťovný pán. Dolinková. Motorke v lese. A idú rovno ďalej. Hej, takto to bolo. Oh. Toto je to kameňové hovno? To nevyzerá tak hrozne. Môžeme? Tak idem. Úplne na pohodu. Ukáž dominanciu. Nice. Yeah. Takže sme sa vykašľali na skolnity skrz našu energiu stareckú a došli sme pozrieť naše žilinské dielo. Pálo povedal, že Žilina je lepšia ako celý skolnitý mŕtvy. Presne tak. Takže sme tu a dáme si nejaké durko. Aj? Ne. Toto je lepšie. To je lepšie? To je lepšie. Aká zadnica. No dobre. Vypnuté, víš? Ježišmaria. GoPro start recording. Rozťahané. No jo. Raz, dva, tri. Zašlap. Vlna. Skočík. A teraz ideme bez zašlapu, aby sme chlapcom, ktorí proste nevedia jazdiť, ukázali, že sa to dá aj bez zašlapu na veľkom bicykli celé krásne poskákať. Takže keď to nevieš bez zašlapu doletieť, je to tvoja chyba a nie je chyba skokov, že? Dobre, tak toľko to z nášho výletíku. Ukončili sme si to teda v Žiline. Vypočuli sme si nejaké názory od verejnosti. Milé, veľmi milé. Komu sa to nepáči, tak bohužiaľ, no, nevyhovieš každému. Keby niekto chcel auto, tak máme. Takže dúfam, že sa vám páčilo celé videjko a užili ste si ho a dovidenia, vidíme sa z Kanady.